Čaute kamoši, máte radi bazálku? Ja veľmi. A preto nemôže spolu s ďalšími jedlými druhmi chýbať ani na našom balkóne. Recept na túto tvarohovú pomazánku s bylinkami a jedlými kvetmi nájdete v popise tohto videa. Teraz vás ale asi bude zaujímať viac obsah tohto kvetináča. Bazálka, ktorú som použila do tohto terakotového kvetináča spolu s týmito sirôtkami, čiže druhom Viola cornuta, pochádza zo supermarketu a tak vidíte, že nie je len na jedno použitie, ako sa často hovorí. Dôležité ale je, aby ste použili dobrý a vhodný substrát. Zabudnite na ťažké substráty, ktoré môžu byť naozaj premočené a to týmto bylinkám vôbec nesvedčí. Práve preto som si vybrala tento ľahký a vzdušný substrát, ktorý obsahuje okrem iného aj íl a má vápencom upravenú pôdnu reakciu z rady Natura bylinková záhradka. Bylinky tak budú ešte chutnejšie a voňavejšie vďaka výrazným siliciám. Ak sa klasickej bazálke zo supermarketu u vás nedarí, tak vyskúšajte napríklad tento zaujímavý kultivár glaciale, ktorá vydrží až do 4 stupňov. Ako vidíte, tá materská je trošička ozobaná, ale to vôbec nevadí, pretože už začína naberať na sile. Ja som si totiž to tu teraz tým nareskovala a získala som z nej ďalšie 4 sadeničky. A tie sa čoskoro ocitnú v našej záhrade. Ak vás zaujímajú ďalšie typy z bylinkovej, užitkovej, ale aj okrasnej záhrady, tak ma nezabudnite sledovať, uložte si toto video a rovnako tak sledujte aj profil Agro.cs, pretože práve tam sa už čoskoro objaví zaujímavá súťaž. Majte pekný deň.